Koľko fliaš vína vypijete v riaditeľni za jeden deň? 1 max 2 v kancelárii. Ako voláte náš žiakov 4. B? Detičky moje. A čo robíte počas praxe? Asi sa hrám hry. Koľko litrov piva vypijete za jeden deň? Podľa všetkých zdravotných predpokladov 3. S kým by mal pán riaditeľ rozviazať pracovný pomer? Asi Peťo, ten je tu dlhšie. Kto by mal byť podľa vás novým riaditeľom školy? Tánička. Alebo aj Tánka mi hovoria. S kým by mal pán riaditeľ rozviazať pracovný pomer? S každým. Čákovský. Magula. Chodíte rada na vyučovanie? Nie. Koľko ste dostali nástupný plat? Vôbec netuším, okolo 100 000. Ktoré zvieratá podľa vás vedia lepšie počítať ako niektorí žiaci? No, od psov cez mačky, ďalej sliepky, zajace a kozy. Koľko mesačne zarábate ako majster? 100 pade, 150 000. Pani učiteľka, ste si istá, že zmaturujeme? Asi nie. Ako by ste nazvali náš štvrtákov? Najdokonalejší. Viete, koľko trvá jedna vyučovacia hodina? To je 70. Za koľko eur by ste sa dali podplatiť, aby sme zmaturovali? No, to je ťažko povedať. O pár stoviek. Koľko litrov piva vypijete za jeden deň? Neviem, 4. Kde najradšej opravujete naše písomky? V Marsálam. No je to v Afrike, ale je to Egypt, hej. Čo by ste spravili so žiakmi, keby sa nechceli učiť angličtinu? S týmto problémom už som sa potýkal a začal som ho riešiť rôznymi lepidlami a otravami na myši. Aké predmety by ste zrušili na našej škole? Slovenský jazyk, aj nemčinu, občiansku a dejepis. Koľko eur ste zarobili na tričkách vyrobených pre nás? Nejakých 12 000 eur. Na akom dopravnom prostriedku ste išli s manželkou do Turecka na dovolenku? Na netradičnom, čiže samozrejme na bicykli. Koľko rokov by ste sa chceli dožiť? 111. Koľko žiakov by ste preplieskali, keby ste mohli? Tak, okolo 40. Akú triedu máte na škole najradšej? Samozrejme 4. B.